Vitajte v Lidl cukrárni. S koláčom Mraky, ktorý vám teraz predstavím, som sa ja zoznámila iba prednedávnom, ale hneď si ma získal. Ak milujete veterníky, takisto si prídete určite na svoje. Čo je dôležité pri odpaľovanom ceste, ktoré tvorí základ koláču? Vždy je dobre si presne odmerať všetky prísady, ktoré potrebujeme na prípravu odpaľovaného cesta. Základom je, v slanej vode necháme roztopiť maslo. Maslo sa už celé roztopilo, takže to je správny čas, aby sme pridali aj múku. Prisypeme takto naraz a rýchle zamiešame. Hmota sa nám pekne spojí, začne sa odlepovať od bokov hrnca a takto vyzerá prvá časť odpaľovaného cesta. A teraz potrebujeme, aby nám aj vychladlo. Aby rýchlejšie vychladlo, tak z horúceho hrnca cesto prenesiem do misky a za občasného miešania počkám, kým trochu vychladne. Kým sa nám vychladí prvé cesto, pripravíme si karamelovú smotanu. Potrebujeme samozrejme cukor, ktorý si dáme do hrnca, ktoré má trochu širšie dno. Nasypeme a bez toho, aby sme miešali varechov, počkáme, kým sa nám cukor premení na krásny zlatý karamel. Cesto občas premiešame, aby sme uvoľnili z neho teplo, aby rýchlejšie chladlo a medzi tým stále sledujeme aj cukor. Už keď sa začína takto pomaly rozpúšťať cukor, tak vtedy môžete už trošku to vareškou tomu pomôcť. S karamelom vždy treba pracovať opatrne, ale aj rýchle, aby neprihorel. Karamel je už roztopený, do ktorého ja teraz prilejem smotanu na šľahanie. Počkáme, kým trochu povolí. Tak. A rozmiešame v smotane. Pozrite, smotana nám začne vrieť, vtedy ju treba vypnúť. Medzi tým nám ale krásne už vychladlo cesto, do ktorého teraz budeme po jednom primiešavať vajíčka a dostaneme tak dokonale odpaľované cesto. A môžeme dať prvé vajíčko a zamiešame. Pridáme ďalšie vajíčko. A už je to nádherne lepivé cesto, také, aké odpaľované cesto má byť. A k dokonalosti nám chýba už len posledné celé vajíčko. Získali sme dokonale odpaľované cesto. Je hladké, vláčne, lesklé a lepivé. Presne také, ako má byť. Ja už som si pripravila plech na pečenie, ktorý som si vyslala aj papierom na pečenie. A polovičku z tohto cesta teraz rozprestriem rovnomerne na plech. Nemusí to byť hrubá vrstva, pretože veľmi narastie. Takto si upečieme dva rovnako veľké plechy s odpaľovaným cestom. Ja si myslím, že môže ísť do rúry. Na prvých 10 minút zvýšime na 200. Takto si upečieme cesto aj z tejto druhej polovice. Teraz už vychladnutá smotana má jemnú kôrku a my potrebujeme, aby bola hrubá veľká, takže si ju dáme vychladnúť do chladničky. Okrem karamelovej smotany budeme ešte potrebovať aj puding. Dáme si do hrnca mlieko. Do mlieka si už môžeme pokojne dať lyžicu kryštálového cukru a jeden vanilínový cukor. Premiešame, povaríme. Zatiaľ si v mlieku, ktoré sme si nechali, rozmiešame jeden celý vanilkový puding. Vysypeme do mlieka, potom prilejeme aj puding rozmiešaný. V mlieku sa už roztopil cukor úplne, tak môžeme priliať puding rozmiešaný vo zvyšnom mlieku a miešame, kým sa nám neuvarí hustý vanilkový puding. Keď je puding uvarený, odstavíme z plameňa. Potrebujeme ho nechať úplne vychladiť.
puding prelejeme, aby sa na pudingu nevytvorila počas tuhnutia kôrka, tak si ho prikryjeme potravinovou fóliou. Mraky už môžeme stíšiť, ubehlo 10 minút, dáme 170 stupňov a pekne pomaličky ešte 20 minút dopekáme jedno cesto a rovnako tak aj druhé cesto. A počkáme, kým nám vychladnú krémy a budeme plniť. Hotové, upečené, odpalované cesto, ktoré má nádherný tvar mrakov, ako tu vidíte. To je to prvé cesto, ktoré sme upiekli a druhé cesto hneď po dopečení ešte horúce. Prikryjeme utierkou a takto pekne pozatláčame, pretože potrebujeme, aby ostalo rovné, pretože sem budeme dávať krém, ale jedno cesto nechajte takéto krásne obláčikové. Kým nám vychladne cesto úplne, vymiešame si krémy. Prvý bude karamelový krém. Ja som si už jeden pripravila deň dopredu. To znamená, že si ho prelejem do misky a vyšľahám z neho poriadne hustý krém. Pozrite, ako má nádhernú karamelovú farbu. Poctivo sme miešali takmer 5 minút a vymiešali sme tento úžasný karamelový krém. Pozrite. Dáme ho do chladničky a medzi tým si z chladničky vyberieme puding, ktorý už vychladol. A pozrite, keď dáte takto dole potravinovú fóliu, ostane vám krásne puding bez kôrky. A aby to bol naozaj taký krásny nadýchaný krém, tak si primiešame smotanu. Najprv si ju samozrejme vyšľaháme. A opäť lyžica pudingu a zamiešať. A máme tu ďalší dokonalý vanilkovo-šľahačkový krém. Zatiaľ sa nám vychladil aj náš karamelový krém číslo 2. A teraz ideme všetky tie krémy dávať do našich mrakov. Najprv si dáme pudingovo-smotanový. Tak krásne rozprestrieme na cesto. Potom si vezmeme smotanovo-karamelový krém. A ten takto v kopčekoch navrstvíme na prvý krém. A aby nám to pekne stuhlo a dalo sa to aj pekne kráť, tak samozrejme šup s tým do chladničky minimálne na hodinu. No a kým sa nám bude chladiť, pripravíme si podľa mňa tú najlepšiu prísadu, akú ja poznám. Slaný karamel. Počkáme, kým sa nám cukor pekne rozpustí a skaramelizuje. Karamel je už pomaly hotový. Už sa cukor takmer všetok premenil na karamel. Dáme tichý plameň a primiešavame maslo. A aby nám karamel ostal krásne krémový, aj po vychladnutí, primiešame aj smotanu na šľahanie. Miešame a prilejeme smotanu. Musíme ale trpezlivo stále miešať, aby sa nám ten karamel teraz krásne celý roztopil a spojil sa aj s maslom, aj so smotanou. Do tohto množstva dáme dve takéto štipky soli. A to bude taká čerešnička na torte nášho koláča zvaného mraky. Necháme trošku vychladnúť. Takže tu máme naše mraky, ktoré sme nechali poriadne stuhnúť. Zoberieme si cesto, ktoré sme si nechali vychladnúť takto, ako je v celku. To znamená, že všetky tie obláčiky a mraky sme si nechali. Lepšie si to je takto predkrájať vonku ešte až potom dávať na koláč. A vlastne takto si hneď určite, koľko porcií budete mať.
A môžeme ukladať na náš stuhnutý koláč. Keďže sme obidve cestá piekli v tom istom plechu, to znamená, že rozmer je rovnaký a krásne nám to sadne. No. A na záver celý koláč prelejeme slaným karamelom. Nemusíte ním šetriť, je ho dosť. A keď krásne stuhne na vrchu, tak každého prekvapí úžasná sladká chuť koláčika a v tom slaný karamel. Tak toto sú moje nádherné mraky so slaným karamelom. Verím, že jeho chuť prekvapí a očarí aj vás. Dobrú chuť!